Milí Brezňania, v predchádzajúcich mesiacoch som sa s mnohými z vás stretol vo vašich domoch, na verejných zhromaždeniach alebo v uliciach nášho mesta a o našich radostiach i problémoch sa naučil opäť veľa nového. Keď sa vám dnes pred voľbami prihováram naposledy, chcel by som sa v prvom rade poďakovať za každý jeden prejav podpory, uznania či pozbudenia, s ktorými som sa za tento čas stretol. Spoločne s mojimi najbližšími ste to totiž to boli práve vy, ktorí mi v neľahkých volebných týždňoch dodávali silu a odhodlanie ďalej bojovať. Bez vašej dôvery by som sa nikdy nestal mestským poslancom a určite neprijal výzvu uchádzať sa o post primátora. Prijal som ho s pokorou a prejavenú dôveru by som teraz chcel vrátiť ľuďom. Ako primátor všetkých Brezňanov, ktorý pozná problémy občanov, rešpektuje ich názory a chráni ich záujmy. Váš primátor, ktorý sa nebojí robiť zmeny a vie ich aj uskutočniť. Spoločne to zvládneme 15. novembra.